Zimné oblečenie sa doma vždy hromadí a toto úložné vrece je naozaj veľmi praktické. Má veľkú kapacitu a bez námahy doň uložíte všetko hrubé zimné oblečenie. Keď sa oteplí a príde zmena ročného obdobia, môžete pohodlne uskladniť kabáty aj páperové bundy a zároveň dobre ochrániť všetko sezónne oblečenie. Je to skvelá voľba pre ľudí, ktorí majú veľa oblečenia a málo miesta v skrini. Najväčšou výhodou je, že na odsatie vzduchu nepotrebujete žiadne ďalšie náradie a navyše má elegantný textúrovaný dizajn. Stačí otvoriť vzduchový ventil a jemne pritlačiť, aby sa vnútorný vzduch vytlačil von. Oblečenie sa stlačí do kompaktného štvorcového tvaru a zaberie minimum miesta v skrini. Pri výbere úložných vriec je dôležité vyberať správne. Odmietnite jednoduché modely, ktoré spôsobujú vznik plesní a nepríjemného zápachu, a vyberte si tieto profesionálne vákuové vrecia s ochranou proti plesniam a vlhkosti. Modely s trojrozmerným dnom majú väčšiu kapacitu, zmestí sa do nich viac perín aj veľké množstvo hrubých kabátov. Úplne zabudnite na hlučné a komplikované pumpy, tento produkt má veľmi jednoduchý a rýchly systém odsávania vzduchu. Navyše jeho špeciálny reliéfny dizajn zabraňuje pokrčeniu oblečenia počas skladovania, takže po vybratí nemusíte tráviť čas žehlením. Je vyrobený z hrubej 5-vrstvovej konštrukcie, ktorá je veľmi odolná proti roztrhnutiu a prepichnutiu, a dvojité hermetické uzatváranie má tiež dobrú odolnosť voči vode. Je to nevyhnutný pomocník na organizáciu domácnosti pri každej zmene ročného obdobia. Ak ste si ešte nezaobstarali toto praktické úložné vrece, nenechajte si ujsť túto skvelú príležitosť.